Ahojte štvrtáci, vítam vás na dnešnej hodine. Ako som vám sľúbil, tak som vám nahral túto hodinu dopredu. Je to záznam z Bandicam, ktorý som vám zavesil teda na YouTube, ako ste si všimli. No a nebude prerušený, čiže hneď prvú vec, ktorú vám aj teda som zavesil, podľa čoho ste išli, zavesil som vám teda link podobne takýmto spôsobom a tu v komentári máte napísanú otázku Bčkari pre seba, Cčkari pre seba. Ešte neviem teraz v tejto chvíli, lebo ja to nahrávam, je streda, deň pred, že ja si ešte niečo premyslím, nejakú zaujímavú otázku dobrú, či môžete odpovedať, to bude na prezenčku, samozrejme, spolieham sa na vás, že to pozeráte. Ak samozrejme to sledujete poctivo, tak myslím, že vám to môže pomôcť aj pri vyplňaní teda vašich zadaní. Máte síce mesiac, ale počítate s tým, že tam máte, že máte veľa predmetov, že máme jarné prázdniny medzi tým, takže nepodceňte to, prosím, rozdielte si to nejakým spôsobom a aby ste mi to poslali v pohode, dobre, bez problémov, lebo budete mať veľmi málo známok a v podstate táto jediná vám určí, ak tam vám niečo bude chýbať, ja vám už nedám možnosť doplňania a v podstate z toho budete mať vy hneď aj známku. No, samozrejme, budú ešte zadania, budú ešte dve zadania po vojnovým dejinám, ktoré bude také jedno zaujímavejšie možno rozhovory a druhé dosť veľa videí pozeranie, takže trošku zase iné, ako to máme teraz. OK, nejdem to naťahovať, v podstate pôjdeme ďalej, no a tému, ktorú tu máme, budeme pokračovať ďalej v prvej Československej republike. Ak nám vydá čas, možno aj začneme ďalej. No, ja sa zvyknem zakecavať, ako ste si všimli, takže máme dosť veľa vecí. No, všimol som si teda, že Temps mi nefunguje, keďže teraz som to aj vyskúšal, ale na tých videách nebolo vidno, takže vy si prosím tú prezentáciu pozrite. Všimli ste si možno, že ja som dosť veľa vecí doplnil, takže oplatí sa to podľa mňa aj ďalej pozerať. OK, tak poďme ďalej. Prvej republike, aká bola, čiže takému štátnemu usporiadaniu, čo som vám sľúbil. Československá republika, teda okrem tých štyroch krajov, bola vytvorená nejako kráľovstvo, hoci to bolo plánované. Ak si spomínate Milan Rastislav Štefánika, ten v podstate aj riešil rozhovory so Savojskou dynastiou, šľachticmi z Talianska, ktorí by, či by neboli ochotní prijať teda trón český a zo Slovenska by sa vytvorilo nejaké kniežatstvo alebo veľkokniežatstvo. Práve možno pod vplyvom toho, aby sa oni priklonili trošku takému, že Amerika by ich podporila, tak a oni sa rozhodli pre parlamentnú demokratickú republiku. Toto bola vec, ktorá bola od Masaryka, Štefánik potom prijal bez akýchkoľvek problémov. Čiže základom bol v podstate čo? Parlament znamená teda, že zákonodarnú moc má nejaké volené zhromaždenie zástupcov. V tomto prípade to bolo Národné zhromaždenie a Senát, čiže parlament mal dve komory. Česi si to doteraz ponechali v tom, že Senát je ako vyššia komora, ktorá však nemá také právomoci. Vo voľbách tam však normálne chodia hlasovať, pretože cez tie obidve komory musí ten zákon prejsť. No, u nás sme sa rozhodli ponechať si iba jednu komoru, Národnú radu Slovenskej republiky. Ja si myslím, že to by bolo asi aj načím aj dobré. Ťažko povedať, no ako by ľudia hlasovali. Ale tiež, že po dvoch rokoch sa to mení, takže tá krajina potom by mala byť demokratickejšia. Každopádne senátne voľby už v tom tej prvej republike sa netešili až takému záujmu a mali účasť voličov už nejakých 60% iba. Hovorím, lebo dnes nemáme 60%, že na hanbu všetkých občanov, ktorí nechodia voliť a sa sťažujú, ale voľby do Národného zhromaždenia sa tešili veľké popularite, tí mali 80-90% účasť, čo je naozaj výborné číslo. Také majú krajiny, ktoré si to vynucujú, ako Belgicko alebo Francúzsko, tam ak nejdete voliť, tak musíte platiť vyššie dane. Ak sa ukážete, že ste boli voliť voličským nejakým preukazom, tak ďalšie 4 roky jednoducho máte nižšie dane, čiže sadzbu na nižšie dane. Môžeme polemizovať, že či to slobodné je alebo nie, alebo vynecovanie z toho, že ste zodpovední, lebo sloboda je práve to zodpovednosti. Takže, aby sme sa to starali. Každopádne druhá vec, ktorá tam je, je demokracia. Demokratická republika znamená to teda, že či konštitučná monarchia, v našom prípade republika, dá volebné právo čo najširšiemu počtu obyvateľov. U nás to bolo teda zakotvené ústavou tým, ale už ústavnými zákonmi, ktoré ešte pred prijatím ústavy boli, že volebné právo dostal každý občan republiky nad 18 rokov. A
Boli to aj ženy, čiže už od roku 1919 v praxi v Čechách mohli ženy voliť, u nás až vo voľbách v roku 1920 kvôli pre udalostiam, ktoré tu boli kvôli tej invázii maďarskej červenej armády, sa u nás voľby nemohli odohrať a sa dohrali až o rok na to. No, každopádne sme patrili teda medzi prvých 5, možno 8 krajín, ťažko sa to porovnáva, ktoré dali volebné právo aj ženám a týmto sa stala krajina veľmi progresívna, modernou. Ako sa ukázalo, tak v podstate bol to aj výnimka v rámci strednej Európy a ku koncu 30. rokov aj celé Európy. Ďalšia bola republika. Sice, ako som spomínal, tá konštitučná monarchia bola od začiatku tak v kurze, ale asi pospolo tých Američanov, možno amerických Slovákov, ktorí mali dobré skúsenosti s tou americkou demokraciou, že jednoducho tam sa tá hlava štátu, ktorá má veľké právomoci, strieda, je to fajn, tak sa rozhodli zaviesť republiku a ako jedna z mála krajín Európe aj v tej dobe a zaviedla teda prezidentský republikánsky systém. Ak by sme to preberali, tak v podstate bolo to Francúzsko, a keď idem ďalej, tak Nemecko, čerstvo, tesne len vtedy, a ktoré ďalšie krajiny, Poliaci, no a pár takých malých štátov, ale zaradom máte v podstate kráľovstva, dokonca aj tam, kde viete, že 6 konštitučných monarchií ešte stále v západnej Európe funguje, Španielsko, Británia, samozrejme Holandsko, Belgicko, Švédsko, Norsko, sú tam Dánsko. Ale vo východnej Európe boli kráľovstvami aj krajiny ako Rumunsko, Bulharsko, Juhoslávia, Grécko napríklad. Čiže ich bola celá plejada a my sme naozaj boli takým unikátnym, že v podstate okrem demokracie bola aj tá republika a mali sme toho prezidenta. Nebolo jasné, že samozrejme prezidentom bude Tomáš Garrigue Masaryk, nikto iný. Volený bol národným zhromaždením a potvrdený senátom. Ani sa neuvažovalo, že by obyvatelia to volili. Proste brali to, ako to je, sú volení zástupcovia, ktorí dostali mandát od občanov. Druhým prezidentom poradí po vlastne smrti, respektíve keď už bol tesne pred smrťou Masaryk, bol zvolený Edvard Beneš. Ten bol dvakrát teda prezidentom aj po druhej svetovej vojne, no a po jeho úteku do exilu, do Londýna, tak bol za prezidenta národným zhromaždením zvolený Emil Hácha, ktorý potom aj kolaboroval s nacistami. Chtiac, nechtiac, ťažko povedať. Dobre, čo je ďalšie? No, zakotvené bolo všeobecné volebné právo, bolo aj pasívne a aktívne. Aktívne som vám spomínal, teda pasívne som vám spomínal, že bolo teda od tých 18 rokov ste mohli voliť. Aktívne znamená, že ste aj volení a to bolo, myslím, že 21 rokov, ale napríklad pre prezidenta bola podmienka, že nad 35 rokov tam bolo. Takže takáto vec. Čo som spomínal teda aj pre ženy, čo bolo veľmi dôležité a mnohí sa tak obávali, že ženy budú voliť bolševikov a tak komunistov, to je také logické zmýšľanie, že ako chudobné ženy budú z rovnostarských komunistov, ktoré chcú nahnať do práce, ale ako ukázala prax, tak paradoxne ženy boli takou oporou práve tých konzervatívnejších strán, že oni v Čechách napríklad volili republikánov, agrárníkov, u nás volili HSLS, čiže tam veľa asi zohrávala otázka viery, vierovýznania, ale aj spôsobu života, že ak vy pracujete na poli, máte farmu, máte živnosť, tak žena je rada, ak je to stabilné a bez ohľadu na to, aký je tam v podstate režim, nechcú nejaké veľmi radikálne zmeny, pretože znamená, že vaše deti pôjdu do nejakého konfliktu zbytočného a tak ďalej. No, dôležitou vecou bolo to, ako riešiť teda postavenie Slovenska, moci, ak budete vidieť, budeme riešiť národnosti, bolo oveľa menej. Hneď v podstate pri vzniku Československa, teda Vavro Šrobár bol poverený touto novou vládou a národným zhromaždením, aby vytvoril v podstate nejakú ako slovenskú vládu, ktorá bude kooptovaná, to znamená menovaná a bude Slovensko spravovať, pokiaľ sa nepríjme ústava a nebude zvolená vláda, parlament, národné zhromaždenie podľa toho, ako budú ľudia hlasovať, ako si určia, ako tá krajina má vyzerať. Dovtedy bolo zriadené ministerstvo s plnou mocou pre správu Slovenska, ktorého predsedom sa stal práve Vavro Šrobár, ktorého som vám vtedy ukazoval, asi ste ho nevideli, kvôli môjmu gezichtu. No a v podstate dostal, keďže Slovensko ešte bolo v tom veľmi ťažkom období rozhrania, že sa to prelievalo, tak dostal až prezidentské právomoci. Maďaroni, ľudáci ho napríklad aj nazývali, že bol diktátorom, českým diktátorom tu na Slovensku. A je pravda, že ako inak mal v podstate vládnuť, však bol v podstate núdzový stav, tak ako teraz platí zákon 227 z roku 2002. Zbierky zákonov, že vtedy jednoducho sú obmedzené osobné slobody a
má niekto teda tú plnú moc, aby držal poriadok v tej krajine. On sa snaží dať dokopy vládu, to by som mohol strašne rozprávať, to je veľmi ťažké, pretože po tých rokoch maďarizácie v podstate slovenská inteligencia neexistuje. A ľudia ťažko povedať, či sú lojálni alebo nie. On má nominovať aj poslancov do Národného zhromaždenia za Slovensko, dáva tam hoci koho a v podstate má problém nájsť a rovnako pre budovanie štátnej správy pred príchodom na Slovensko, aby jednoducho dosadil nových županov, správcu z župy, každej župy, ale aj napríklad nových mešťanostov alebo tajomníkov pre tú svoju vládu, ktorí to mali robiť o úradníku, potreboval 200 ľudí. A on spísal zoznam všetkých, ktorých poznal a dal nejakých 160 možno. Že ani nepoznal všetkých. Komplet Národnú radu bez ohľadu na to, za aké boli oni, z akého hnutia alebo politickej strany oni boli. No napriek tomu v podstate oni sa teda prišli počas tých udalostí už v roku 1918, najprv do Skalice, potom sa presunuli do Žiliny, potom sa zase vrátili do Skalice a odtiaľ v februári 1919 táto slovenská vláda, Šrobárova vláda, sa nasťahovala do Bratislavy, kde obsadila budovu na Fajnorovom nábreží podľa práve prvého župana Fajnora, ktorého menoval Šrobár. A dnes tam sídli Filozofická fakulta Univerzity Komenského v Bratislave. Z tejto budovy oni ovládali a Šrobár ovládal a riadil v podstate celé Slovensko formou rôznych nariadení, ktoré rozposielal na tie župné úrady, ktoré menovali potom rôznych župných poradcov, napríklad ako pre Štiavnicu to bol hodružský farár, evanjelický farár Ivan Čičmanec, ktorý takisto tu mal v podstate neobmedzenú moc vychádzajúcu práve z toho ministerstva a jeho musela poslúchať aj armáda, aj četníci, čiže žandári a museli sa mu podrobiť všetci dokonca aj mešťanosta, čiže primátor Štiavnice. Toto bolo zaujímavé, pretože ja som prešiel s celými tými fondmi a naozaj nemôžem povedať, že by oni boli diktátori, ale sledovali napríklad stretnutia maďarských spolkov, prvé zasadnutia komunistov a tak ďalej a podávali ďalej správy a sú to zaujímavé veci, kde v podstate naozaj to vyzeralo, že maďarské či kartárske kluby, kasína, že oni naozaj pripravovali ten prevrat, ktorý sa uskutočnil. Čičmanec po tých správach naozaj musel zo Šťavnice ujsť, kým sa nevrátili. O tom, ako vyšetrovali napríklad tých kolaborantov s maďarskými bolševikmi a tak ďalej. Čiže zaujímavé veci, napriek tomu sa celkom dosť držali tých demokratických republikánskych princípov, čo mňa osobne viedlo k tomu, nemusíte samozrejme súhlasiť, že tá krajina a fungovalo, ako to fungovalo 20 rokov, v podstate dosť tlačila takú pečať tým ľuďom alebo pocit takého, že sloboda, humanizmus zároveň s demokraciou sú celkom zodpovedné. A aj keď veľa ľudí z otázky buď chudoby, sociálnych pomerov alebo etnických pomerov, nespokojnosti s tým, že patria k Československu, vrhli krajinu do dvoch ďalších totalitných režimov a do vojny, tak v podstate malo to svoj efekt. Lenže toto znamenalo aj, že v podstate išli všade Slováci, respektíve Česi, ktorí nejakým spôsobom boli OK s tým a pražská vláda sa snažila aj tak nejakým spôsobom ten centralizmus zakotviť. Najmä po prijatí ústavy z roku 1920, kde bol zakotvený ten centralizmus, tak v podstate to ministerstvo pre správu Slovenska z ich českého pražského pohľadu nebolo dôležité alebo bolo zbytočné. No a preto ho v podstate mu najprv obmedzili výrazne právomoci, potom aj odvolali Šrobára, dosadili tam už neviem presne koho, Jana Derera asi, bol v tomto trošku slabší, poviem to, politik. No a nakoniec v roku 1923 zaniklo. Nahradili ho inštitútom krajinského prezidenta, ktorému však tak okliešili právomoci, že ani ja, ktorý som si z toho robil doktorát, neviem povedať ani jedno meno jedného z tých krajinských prezidentov, ktorí boli dokonca volené, neviem, či Národným zhromaždením ešte dokonca. Čiže absolútne žiadne bezvýznamné veci a mnoho Slovákov to začalo potom pociťovať, že Česi sem idú aj dobré učiteľia, budem vám o tom rozprávať. A napríklad železničiarov, že prečo by nemohli tam robiť aj Slováci, alebo školníka, že tiež priviedli z Čiech. Čiže také, čo Česi videli, že chceli by tam mať lojálnych, zodpovedných ľudí a jednoducho Slováci ich ešte nemali. Čiže trvalo 10-20 rokov, kým to dokázal Československá republika všetko nie jednoducho tak vychovať, to poviem, čo sa týka vzdelanosti. Napriek tomu, ďalšia vec, ktorú oni, ktorá sa nepáčila, to som vám hovoril o tom prípade, pani Beňovičovej, myslím, sa volala, ktorá si mala teda zapisovať tú československú národnosť, potvrdila, že ešte nie som Češka, ako predtým som nebola Maďarka, až teraz sa to patrí, tak československý jazyk stále a československá národnosť boli určené práve kvôli tomu, aby ukázali, že tá krajina predsa len
vo výraznej miere slovanská, aby jednoducho potlačila maďarskú iredentu, maďarský iredentizmus, či snahy o pripojenie týchto území znovu k Maďarsku a najmä voči Nemcom, ktorých boli v tých sudetách 3 milióny, a to vám budem o chvíľku rozprávať. Možno som mal začať tým práve. Každopádne v ústave bol spomenutý československý jazyk a o tom, že československý jazyk a československá národnosť sú jednotné a tak ďalej. Neznamená to, že by niekto vás nutil hovoriť vtedy po česky, pretože hneď ústavný zákon, ktorý som aj spomínal, ktorý je nadradený ústave alebo ju doplňa, hovoril o tom, že československý jazyk má dve znenia, a to je české a slovenské. Čiže bolo úplne normálne, že sa používala aj čeština a slovenčina, nikto vás nemohol donútiť používať iný jazyk, ale z praxi sa v podstate dialo to, že napríklad väčšina českých profesorov, napríklad v našom gymnáziu, začala postupne aj tak hovoriť po slovensky. Jednak zaujímavé to, že Česi potom paradoxne učili maďarských, zmaďarizovaných úradníkov, učiteľov učiť sa slovenčinu skrz síce češtinu, ale išlo to a v podstate nemiešali to. Čiže aj učebnica československého jazyka, ktorá bola napísaná jedna jediná, bol umelý pokus, ktorý nikdy nešiel do tlače masovej a do distribúcie. Čiže na slovenčine, slovenskom jazyku sa učili študenti, gymnazisti za prvej republiky slovenský jazyk a nie český. Napriek tomu, že mali aj českých profesorov napríklad. Čiže toto je zaujímavá vec a mnoho Čechov to aj zostalo na Slovensku, ak ich nevyhnali a naučili sa po slovensky. Čiže mnohí z vás aj neviete, že máte české korene možno a stačí si ten family tree spraviť rodostrom a uvidíte. Čo je dôležité, vy to tu nevidíte, ale v ústave bol zakotvený aj jazyk menšín, toto je napísané menšín, no a ten bol zavedený s tým, že menšiny mali právo používať svoj jazyk v úradnom styku v obciach, kde mali nad 20% obyvateľstva. Možno sa to zdá veľa, dnes máme nastanovený na 10%, víte, sčítanie ľudu, ktoré sa chystá, tak paradoxne Maďari požiadali o zrušenie dvoch národností, čo paradoxne mohlo zvýhnúť počet Maďarov z tých 400 tisíc súčasných, možno aj, ja neviem, možno aj na 800 tisíc, 700-800 tisíc zo zmiešaných manželstiev, ktorí by sa k tomu boli ochotní prihlásiť, alebo možno 600 tisíc. A tu však znamenalo to, že v úradnom styku, čiže ak teraz vy máme, ja neviem, obec 10%, tak môže sa stať, že aj tak nebudete mať uradovanie v maďarčine. Tu však sa stala taká vec, že v Leviciach, ktoré napríklad mali nad 20% maďarského obyvateľstva, mali asi 30 alebo 32%, tak český alebo nemecký, sudetonemecký, československý úradníci, ktorí sem prišli, tak sa museli naučiť aj po maďarsky, aby mohli tam uradovať. Na podkarpatskej Rusi sa museli česky alebo slovensky, väčšinou českí úradníci, četníci učiť jednoducho rusinčinu, rusínsky jazyk, ukrajinský jazyk, aby vedeli jednoducho komunikovať, pretože na toto mali v podstate oni právo. Čiže to, čo budem aj spomínať a čo som hovoril pri tých svetových dejinách o Mníchovskej dohode, že Hitler poukazoval na porušenie tých nejakých národnostných práv, tak vôbec nebola pravda, práve naopak. Čo sa týka Nemcov, tak práve príklad zo Slovenska ukazuje, že to bolo opačné, pretože ubudlo Maďarov počas čítaní ľudu v roku 1919, 21 a 30 zo nejakých 800 tisíc na nejakých 600 tisíc, ale zároveň sa zdvihol počet Nemcov asi zo 40 tisíc na 150 tisíc. Židov, ktorí sa predtým nemohli hlásiť ku svojej židovskému jazyku, národnosti, už teraz sa mohli, a k izraelickému vierovýznaniu tiež, tak Židov vstúplo na 150 tisíc a v kombinácii s izraelickým vierovýznaním odhadujem ich počet možno až na 170-180 tisíc len na Slovensku. Títo všetci sa museli hlásiť k Maďarom alebo k Nemcom vlastne v období maďarizácie, tak to by som to nazval. Čiže paradoxne na Slovensku tých Nemcov strašne pribudlo kvôli tomu, že nikto ich už nenútil do tej maďarskej národnosti. Dobre, poďme ďalej na ďalšie veci. Dobre, toto je obrázok, ktorý keď som našiel, spolo, že vám ho musím hneď ukázať. A sú to, je to tzv. Klub slovenských poslancov a sú to tie mená, ktoré vybral Vavroš Robár do Národného zhromaždenia a oni vytvorili nie politickú stranu, ale jednoducho reprezentovali Slovensko, aby tam bol nejaký aspoň doklad demokracie, kým prídu voľby a potom vo voľbách už vybrali si ľudia a obyvateľia svojich zástupcov do Národného zhromaždenia. Toto je obrovský skok, ktorý
Oproti Maďari, oproti Rakúsko, Uhorsko zase ľudia vidia, že vtedy mohli voliť, ale kandidáti tam nedostali kvôli rôznym machináciám. Teraz sa sem dostanú aj ľudia, ktorí by možno Vavroš Šrobar alebo Štefánik tam nevybrali a máme katolíci, ktorí tam budú, ktorí inak odmietli aj tam mnohí sedieť, ale máte tu napríklad Ferdinand Juriga, to je ten, ktorý viedol tú reč, veľkú reč, ale Karol Anton Medvecký, veľmi dôležitý, tiež politik ľudácky, ale na rozdiel od Hlinkovcov, oveľa umiernenejší. No a máte tu celú plejadu ľudí, aby som možno sa pozeral na pár z niektorých tu máte. Máte tu hudobníkov, lekárov, Julius Boto, historik, veľmi prvý trojdielové zväzky dejiny Slovenska sú prvou profesionálnou odbornou štúdiou dejina Slovenska. A z týchto by som Samuel Daxner napríklad, aj, to je vnuk Štefana Marka Daxnera. Ivan Derer bude veľmi dôležitý minister zdravotníctva, školstva, niekoľkonásobný. Ferdinand Jurgi už som spomínal, ich ľudovú stranu ešte budem hovoriť. Koho tu máme napríklad takýchto, čiže Medveckých bratov, je veľmi dôležitý. Pozrite, spisovateľ a právnik a bol notárom Pavol Orsák Hviezdoslav z Vyšného Kubína. A Samuela Zocha, ktorého tu máme, a to bol tiež vnuk veľmi dôležitého Samuela Zocha z období Štúrovcov. No ešte, ktorý by som takýto spomenul. Vanovič, Tománek, Anton Štefánek, veľmi dôležití tajomníci a Banskej Bystrici, správci z Volenskej župy, ktorá inak sídla v Banskej Bystrici. Kornel Stodola napríklad, aj Juraj Slávik, takisto v Banskej Bystrici, veľmi dôležitý. No a Alena Masaryková išla za klub slovenských poslancov, bola dcéra Tomáša Garriga Masaryka, ale ak si spomínate, ja som spomínal, že on bol polovičný Slovák a polovičný Moravák, takže ona na základe tohto, že v podstate mala príslušnosť, v podstate myslím, že ku Skalici alebo už neviem, k Senici či ktorému záhorskému mestu. Takže Ivan Markovič ešte veľmi dôležitý. Dušan Makovický bol osobným lekárom Tolstoja a vrátil sa do Československa, takže takto fungoval. Dobre, z týchto ešte všetkých som vám chcel spomenúť tohto dôležitého a to je Milan Hodža, ktorý bude veľmi dôležitý a kvôli tomu, že takisto niekoľkonásobný minister a keď Edvard Beneš sa stane prezidentom Československa, tak práve Milan Hodža ako prvý Slovák bude mať najvyššiu ústavnú funkciu Československu, bude predsedom vlády. No, Vavra Šrobára máte tu na obrázku, Matúša Dulu ako bývalého predsedu Slovenskej národnej rady, lenže on zomiera veľmi skoro. No a z týchto ďalších vám spomína len Milan Rastislav Štefánika. O ňom viete teda, že on havaroval teda práve pri návrate domov, takže veľmi smutný záver, epický, hej, až tragický, hej, ako z antickej drámy, tragický záver jeho života, čo vlastne vykonal pre Slovákov a že zrazu po pár rokoch, kde boli iba Ferdinand Juriga a zrazu máte v rámci toho Československa ich oveľa viac. V ďalších voľbách však pribudnú už mená ako Andrej Hlinka, napríklad Jozef Tiso neskôr tam bude a tak ďalej a už to bude dosť rozdelené, tu ešte držia celkom pokope. OK, poďme na ďalšiu stranu. Ako vyzerala politika, politická scéna? Ja som doplnil nejaké obrázky, aby ste ich tu mali aj vypísané, pretože som zistil, že študenti si nerobia žiadne poznámky. A ak vy ste motikal veľmi naštvete a sa vrátime do škôl, tak ja vám šupnem ešte nejaký mega krásny test. No, každopádne, čo tu máte? Máte tu pár plagátov takých významných strán, ktoré som mi prišli, že charakteristické, toto musím trošku urezať. No, ako vyzeralo? Toto sú z rôznych volieb koláče, ale strany sa delia na v podstate celorepublikové a potom samostatné pre Slovensko alebo pre Čechy. Čiže nemohli ste ich voliť niektoré české strany tu u nás na Slovensku, alebo naopak, niektoré nepôsobili jednoducho napríklad. Zbytočne by Hlinková slovenská ľudová strana kandidovala v Čechách, keď tam nemala žiadnych voličov. Takto sa stali najvýznamnejšie strany, boli takéto napríklad. Tá, ktorá bola taká masarykovská strana, hlavná, ale pomerne konzervatívna, sa nazvala Republikánska strana zemnedelníckého a malorolníckého ľudu. Prezývali ich agrárnici, typickou farbou bola zelená, zelená jazda, toto je ich plagát. A v podstate boli takí, nazvem to až populisticky, rozbehnúť na všetky smery, ale snažili sa osloviť pre rolníkov, drobných rolníkov a kohokoľvek, ktorí boli pro československy orientovaní. A oni mali hlavnú silu najmä z českej nižšej vrstvy a strednej vrstvy.
A boli však celkom akční sa zdali, no a v podstate oni tvorili najväčší počet ministrov vo vládach a tí najdôležitejší, takže ich aj najviac nemali radi, pretože boli väčšinou vždy to vládnúcou stranou. No, do ich radov sa dostali aj viacej slovenskí politici, ktorí práve na základe tohto sa potom aj dostali k moci a budú dôležitými osobnosťami tej prvej prvorepublikovej scény. To je práve ten Vavro Šrobár, ktorého som spomínal. No, oni budú mať tú smolu, že v podstate budú nasatí na moc, ale nielen v národnom zhromaždení, v podstate v celej krajine, vo všetkých úradoch, v okresných úradoch, župných úradoch, hejtmanských úradoch v Čechách, budú na ministerstvách, budú na magistrátoch, čiže na tých mestských úradoch miest a obcí. No a preto napríklad, keď nacisti obsadili protektora Čechy a Morava, tak v podstate množstvo z týchto agrárnikov ďalej zostalo vo funkcii a oni vykonávali, bože, bežný, ja neviem, úradník na nejakom úrade práce, hej. Ale nemá dôvod, aby on utekal do exilu, keď tu má celú rodinu a všetko. A niektorí možno dúfali, že budú pomáhať odboju a tak ďalej, keď k tomu nešlo, tak sa z nich takto stali kolaboráti. A táto strana bude po druhej svetovej vojne zakázaná a pre komunistov bude takého známku buržoázie, vlády kapitalistov, boháčov, bohatých sedliakov nad touto krajinou. Že to nie je progresívna, ale konzervatívna. No, oni však inak vo svojej politike boli veľmi taký, by som to povedal, stále liberálny, najmä v porovnaní so Slovenskom, že aj bežný český sedliak bol oveľa, oveľa. To bol, viete, českobratská cirkev, husická tradícia, veľmi liberálny oproti tým našim. Veľmi dôležité strany boli ľavicové strany, ktoré tu boli a pred vznikom ešte, pred rozkolom, keď vznikla komunistická strana Československa, tak fungovala teda sociálno-demokratická strana, celá republiková Československa mala samozrejme dve svoje vetvy, Česku aj Slovensku. Oni ako sociálno-demokrati boli väčší internacionalisti, napriek tomu, že v praxi boli centralisti, ale oni dali veľa miest na kandidátke Slovákom, a takto napríklad Ivan Derer bol veľmi dôležitý. Práve dohoda sociálnych demokratov, tejto ľavice umiernenej s republikánmi väčšinou vytvorila vládu a len jedinýkrát sa pokúsili agrárnici spraviť vládu bez nich, ale nemali dosť hlasov a zobrali namiesto nich práve našich takých budúcich fašistov, a to je Hlinkovú slovenskú ľudovú stranu. Tí sa však veľmi rýchlo, na nich sa povyťahovala špina, že Hlinka išiel na Parížskú konferenciu brojiť proti Československu, čo je pravda. Alebo že jeden z predstaviteľov jej, Vojtech Tuka, ktorý bol starý známy Maďarom, Béla Tuka, tak donášal maďarskej tajnej službe, čo bola tiež pravda. Odsedel si niekoľko mesiacov v legendárnej väznici v Prahe na Pankráci. A oni potom aj vystúpili na protest proti uväzneniu z tejto koalície. Nazývali ju komunisti, že pánska koalice, že tam boli iba pánske strany, že pre pánov a nie pre chudobných a pre obyčajných ľudí. Ostatné však boli pre s tými sociálno-demokratmi tvorené, čiže tvorili základ. Preto aj tá republika nebola len konzervatívna, ale bola zároveň aj trošku ľavicová, sociálnejšia a zároveň liberálna v tomto smere. Dôležitou stranou, ktorá vždy išla s nimi do koalície, bola strana Edvarda Beneša, a ktorá na rozdiel od nacistov v Nemecku bola naozaj to, čo ako sa volala a bola to Československá strana národne socialistická. Národní socialisti v Československu neboli žiadni nacisti ako Nemci, ale boli to v podstate socialisti, ktorí boli zameraní na obranu národa. Čiže oni boli prorepublikoví, ale mali oveľa ľavicovejšie názory ako agrárnici, ale nie až také ľavicové. A viacej boli, poviem to, vlastenci, ako boli napríklad sociálni demokrati. Čiže v podstate to bolo niečo medzi sociálnou demokraciou a týmto republikánskou stranou. A teda vravím Edvard Beneš. Ich tiež komunisti nemali radi, ale keďže proti ním nemohli veľmi vystupovať, pretože oni im veľmi radi komunistom podporili napríklad znárodnenie pôdy, šľachte, zrušenie šľachtických privilegií, to som vám nehovoril, ale Republika demokratická neuznáva privilegované postavenie šľachty a preto sú šľachtické tituly v podstate ponechané, ale nemajú absolútne žiaden význam. Že ponechajú Koburgovcom, ja neviem, majetky, ale to je všetko, ale nad 50 hektárov ornej pôdy už im napríklad znárodní. Čiže najmä čo Esterházyovci alebo Palfijovci na južnom Slovensku stratili obrovské lány pôdy. Ale čo spravili a práve národní socialisti so sociálnymi demokratmi presadili, že táto pôda sa má za veľmi malý
peniaz predať drobným rolníkom a bezzemkom, ktorí sme ju rozdeliť. Hej, čiže pozemková reforma. Táto prišla niekoľkokrát, nie všetci si to museli dovoliť. Napríklad moja rodina, môj dedo museli ísť dvakrát do Ameriky, aby si na takéto niečo našetril a mali trošku väčšie pole. No. Samozrejme, toto všetko potom znárodnia a tí, ktorí to budú kritizovať, ako práve poslankyňa z Národnej socialistickú stranu, už po druhej svetovej vojne Milada Horáková bude jediná žena, ktorú komunisti popravili o svojich monster procesoch. Veľmi dôležitou stranou, ktorá nefungovala u nás na Slovensku, to bola vždy katastrofa, čo dosiahli pár hlasov, ale v Čechách boli veľmi dôležité, bola Československá strana ľudová. Lidovci boli v podstate českí katolíci, ktorí nemali reprezentáciu, boli to najmä na Morave a taká bohatšia vrstva, alebo konzervatívnejšia ešte vrstva v Čechách. No a oni často vytvárali, dostupovali do tej koalície, ale predstavovali najkonzervatívnejšiu zložku českej spoločnosti a navrhovali také najväčšie obmedzenia, možno proti progresívne obmedzenia. Čiže od republikánov boli oveľa konzervatívnejší. Dnes oni fungujú, v podstate tieto strany fungujú ešte stále v Čechách. Republikáni samozrejme už nie, možno namiesto nich by som povedal, že ODS by mohla byť Českodemokratická strana, možno je ANO. Národní socialisti určite nie. Sociálni demokrati stále fungujú, prezident Zeman je z nich a lidovci fungujú. KDU, ČSL, Kresťansko-demokratická únie, Česká strana ľudová, už dnes. No, títo lidovci v podstate boli tiež prodemokratickou stranou, napriek tomu, že boli konzervatívci. Čiže veľký diapazón výber, čo môžete všetko voliť. Okrem niektoré výbor autory tohto bola na Slovensku Hlinková Slovenská ľudová strana. Ona fungovala v podstate ako tá vetva tej uhorskej, tak sa odčlenila, volala sa Slovenská ľudová strana. V prvých voľbách na Slovensku v roku 1920 ona celkom pohorela, čakali veľké víťazstvo, ale vyhrali sociálni demokrati úplne jednoznačne 40% a 20% mala táto Slovenská ľudová strana. Následne, podobne ako sa sociálni demokrati rozdelili, tak sa rozdelili aj títo, pretože sa pohádali dve hlavné osobnosti zakladatelia Slovenskej ľudovej strany, Andrej Hlinka a Ferdinand Juriga. Ferdinand Juriga, vedomý si toho, že on je zakladateľ, zle odhadol situáciu a charizmu Andreja Hlinku a jeho popularitu, preto do ďalších volie v roku 1925 kandidoval so svojou Slovenskou ľudovou stranou a Hlinka takisto so svojou Slovenskou ľudovou stranou. Českí vlastne úradníci to štatistického úradu to vyriešili veľmi šalamúnsky, že ich jednoducho nazvali podľa svojich predsedov, čiže bola Jurigova Slovenská ľudová strana a Hlinková Slovenská ľudová strana. Juriga vo voľbách pohorel, získal nejaké 3%, ale HSLS, Hlinková Slovenská ľudová strana, získala nejaký 25-28% na Slovensku. Ohromný výsledok, niekedy ťahala to až skôr až na 30-40%. A v podstate podarilo sa zhromať komplet katolícke, rolnícke obyvateľstvo a konzervatívne obyvateľstvo Slovenska. Tam, kde boli rolníci, kde boli katolíci, kde bolo poľnohospodárstvo a katolicizmus a rímsky katolicizmus, tak tam vyhrávala Hlinková Slovenská ľudová strana. Z tých miest, ktoré som robil doktora z nich, Nová Baňa alebo Prievidza, kde sa ľudia venovali už poľnohospodárstvu, boli katolíci a boli to Slováci, nemali tam žiadnych Nemcov, napríklad Židov, tak volili HSLS. Tam, kde to bolo pestrejšie, aj konfesionálne, čiže nábožensky, aj etnicky, čiže národnostne, a dôležitá vec ešte sociálne, čiže boli tam napríklad aj fabriky, boli tam robotníci, bolo tam, neviem, úradníci, učitelia, školy boli veľmi dôležité, tak tam už tie strany boli iné. To vám o chvíľku poviem na príklade Štiavnice, Kremnici a Bystri, Banskej Bystrice. Príklade Bystrice, Kremnice. Dobre, tak skloňovanie. OK, Československá národno-demokratická strana bola v podstate, mala byť takou progresívnou národnou vlasteneckou stranou pre Čechov, ako boli Sokoly napríklad, hej, telovýchodná jednota. Nemali však až tak veľa hlasov, pretože ostatné strany im to rozobrali, či národní demokracie. No, v Čechách boli ešte ostatné strany, ktoré tu nie sú. Ja by som spomenul napríklad túto živnosť a živnostenská strana je tu, kde ktorá vyslovene reprezentoval obchodníkov. Veľa Židov ich napríklad volilo, týchto živnostníkov, živnostenská strana a často vstupovala do koalícií a 1, 2, 3%, ktoré niekedy im chýbali, aby mali väčšinu v národnom zhromaždení, tak práve doplnili títo živnostníci. Ďalšie strany tam boli rôzne marginálne šeliaké pod rôznymi názvami, bolo ich strašne veľa, pretože aj na vstup do parlamentu vám stačilo nejaké 3%, aby ste už mali niekoľko poslancov. Čiže vám stačilo založiť maličkú stranu, robiť dostatok promovať peniaze na plagátiky a naozaj ste sa mohli dostať do tohto národného zhromaždenia.
Dobre, ja som vám zabudol národno-socialistickú stranu porozprávať, vysvetliť, a je plagátik a tento veľmi pekný, lebo pozrite, že koho majú osloviť, no tak všetkých. Hej, a toto inak asi vám dávam, a toto je presne otázku, ktorú vám aj zadám, ak nezabudnem, že ako by ste nazvali vašu ideálnu politickú stranu, to som sa vás už asi pýtal vtedy, musím si premyslím si prebehnúť, že aby ste oslovili všetkých, koho chcete. No a národných socialistov brali všetko, robotníci, lebo sú socialisti, legionári, lebo sú národní, úradníci, lebo sú národní, malozemnedelci, no to je pod tým, hej, proletariat, živnostníci, lebo aj tých chcú mať národne, zemnedelskí robotníci, aby sa necítili farmári, hej, alebo čo robia na poliach okolo Prievidze v podniku Karpatia, tak vylúčení. Vojnováleční invalidi a ostatní chudobní ľudia skutočne spokojní budú, keď budú voliť kandidátku číslo 2, najsilnejšiu stranu národne socialistickú. Kto miluje svoju vlast, národ, svoju rodinu, volí číslo 2, všetko za národ, za chlieb, za náš blahobyt, preč s komunistami a s Maďarónmi. Ženy, pomôžte svojim manželom voliť kandidátku číslo 2. Takže oslovili úplne všetko, čo sa dalo, okrem Maďarov a komunistov, voči ktorým sa vyhradili, že aby nie sú príliš naľavo alebo príliš napravo, ako ľudáci napríklad, že môžu proti ním nejako brojiť, ktorých obvinovali z toho maďaronstva napríklad. Čiže veľa tých ostatných českých strán. Potom boli strany nemecké, tie boli rozdrobené na obrovské množstvo strán, ja vám tam aj potom ukážem, z nich najsilnejšie jednoznačne boli sociálno-demokratickí Nemci, pretože bola aj Československá sociálno-demokratická strana Nemec. A tí mali strašne veľa hlasov a ako jediný spoločne s komunistami odolali zjednocovaniu strán, ktoré zorganizuje Adolf Hitler zo zahraničia pod značkou Sudeten Deutsche Partei alebo Sudeto Nemecká strana, ktorá mala aj svoju vetvu na Slovensku Karpaten Deutsche Partei, čiže Karpato-Nemecká strana. O Konradovi Henleinovi vám budem ešte rozprávať, pretože on v podstate bude ten, ktorý rozbije Československo a jeho pravou rukou na Slovensku tu bol Franz Karmazin. Takže týchto vlastne Nemcov sa podarilo v 30. rokoch nacistom ovládnuť, takže volili iba túto nacistickú stranu a iba tí, ktorí boli ľavica, tak volili radikáli komunistov a umiernení ľavičiari volili túto sociálno-demokratickú stranu Nemecku. Ja vám ukážem ešte nejaké tabuľky. Maďari sa rovnako nevedeli zjednotiť, v podstate naozaj v ich dejinách politických reprezentácií na Slovensku je... Bolo to zjednotenie v SMK, ktoré vlastne pomohli vytvoriť tie stabilné vlády na začiatku tohto milénia. Bol unikátom, doteraz sa im to nedarí. Rovnako to bolo vtedy a bolo množstvo strán, z nich najsilnejšia bola Krajinská kresťansko-sociálna strana. Na jej čele bol Janoš Esterházy, ktorý bol grofom a spodobne a rovnako s Francom Karmazínom ako jediný dali poslanecký mandát za slovenského štátu, či to fašistického režimu, ktorí mali reprezentovať tieto národnostné menšiny. Oni boli známi iredentizmom a v podstate otvorene ich program bol proti československý, čiže podobne ako na zasadnutia týchto nacistov alebo komunistov, tak aj na stretnutia tejto maďarskej strany, krajinskej orságy, neviem presne ako sa oni volali, chodili četníci alebo tajná služba a museli a podávali správy tým županom na okresné úrady, že či sú protištátni živili alebo nie. A vidíte, že v podstate to, ako bolo rozbité Československo, tak mali pravdu. Že bolo treba sledovať, možno ich zabásnuť. Čiže ak proti demokracia sa nevie obrániť dostatočne skoro, tak v podstate doplatí na to, že dá nakoniec moc tým, ktorí ju vedia zneužiť, populisticky využiť a v podstate tú demokraciu zničiť. No, Poliaci mali svoje strany najmä v okolí Ostravy, no a Židia takisto mali židovskú stranu, kde však väčšina Židov volila rôzne iné strany, veľa z nich živnostenskú, ďalší volili agrárnikov, ďalší komunistov mnohí a tak ďalej, alebo nemecké národnostné strany. Dokonca Maďari ešte založili potom špeciálnu stranu a to bola strana spišských Nemcov, ktorá bola v podstate maďarská strana. Boli to Maďari, ktorí sa hlásili Nemcom, hovorili však po maďarsky, mali aj stanovy v maďarčine. No a zabudol som teraz ešte spomenúť, že Vavro Šrobara tieto veci museli robiť, že napríklad poslovenčovali školy, to ešte budeme hovoriť, ale napríklad rôzne kluby, organizácie, ktoré museli mať stanovy napísané aj v českom alebo slovenskom jazyku a mnohé kluby alebo organizácie takto zakázali. A vzniklo napríklad množstvo športových klubov, medzi nimi aj ČSK Slovan Bratislava, neskôrší Slovan Bratislava, pretože dovtedy starší klub z Petržalky, tak ten bol čisto maďarský napríklad. Aj. Takže mnohí aj nechceli púšťať tam Slovákov alebo Nemcov ešte naveľa, alebo Židov, takže
toto bola jedna z tých vecí. Samozrejme, oni si mohli zakladať svoje národnostné kluby, aj mali, aj populárne, športové alebo tak, ale museli mať jednoducho stanovy aj v jazyku štátnom napísané, aby jednoducho úradníci vedeli povoliť. No a poslednou stranou, ktorú som teda nespomenul, je komunistická strana Československa. No a tá vznikla, a v podstate už to môžem prebehnúť, nie, ešte tu je plagát ich třída proti tříde, čiže klasický bolševický spôsob. Oni v podstate boli dovtedy združení v sociálno-demokratickej strane, ale aj podľa nariadení z Moskvy a takého prirodzeného vývinu, ktorý sa v Rusku rozdelil na bolševikov a menševikov, to viete, tak sa takto bolševiceli a aj sa odpojili, bol to konkrétne v nie dedinke, ale v mestečku Ľubochňa pri Ružomberku, kde sa teda odohralo veľký, veľký snem sociálno-demokratickej strany Československej, kde sa títo radikálni ľavičiari, komunisti, bolševici odpojili a založili komunistickú stranu Československa. Neskôr v rámci nej vznikne aj KSS, čiže komunistická strana Slovenska, ale väčšinou je tu, zoberiem si kráža, väčšinou je to išla nám pizza, tak musí vydržať, aby neštekala. Dobre. No a v podstate oni sa teda odčlenia a budú predstavovať to radikálne krídlo. Toto je veľmi zaujímavá vec, pretože oni ako vznikli okamžite, po nich štátne úrady išli ako psi a správy, ktoré som čítal o tých prvých zhromaženiach komunistov je tu v Štiavnici, kde prišiel rečník napríklad Karol Šmitke, ktorý tu výrazne pôsobil, tak Klement Gottwald vtedy napríklad na Slovensku pôsobil ako robotník, tak oni boli veľmi aktívni a podarilo sa im naozaj získať množstvo hlasov. V podstate aj u nás na Slovensku Československá sociálna demokracia vyhrala prvé voľby, ale ďalšie už nie, pretože sa rozdelili. Avšak oni si skoro na polovice delili hlasy robotníkov a chudoby, ktorá bola inak veľmi progresívna. Internacionalizmom vedeli osloviť aj množstvo menšín, čiže veľa Maďarov a Nemcov ich volilo, ktorí boli samozrejme takto orientovaní, a hlavne chudoba. Takže toto je vec, ktorá bola veľmi dôležitá a v podstate aj tie prvé správy, ktoré išli, tak hovorí o tom, že komunisti majú protištátne hesla v tom, že ako zvrhnúť možno režim, ale v podstate hlásili to isté, čo agrárníci, národní socialisti, sociálno-demokrati o znárodnení podnikov, ktoré aj tak znárodnili, čo je nemeckej alebo maďarskej šľachte, takisto pôdy. No a teraz som stratil niť. Čiže oni im v podstate oni vedeli osloviť, no a dokázali získať veľa hlasov, no a v podstate bojovali o rovnakého voliča sociál-demokrati a komunisti. A keď ich teda mali tých správ, už som si spomenul, keď ich mali vlastne analýzu, tak hovorí, že oni v podstate nie sú protištátni v tom, že by chceli Československo zničiť, práve naopak, že oni veľmi podporujú Československú vec, sú radi, že žijú v demokracii, pretože tako Maďarsko v Poľsku oni boli ilegálni. V Veľkej Británii boli komunisti zakázaní a to teraz komunistická strana je ilegálna. Ona tam je, ale je v podstate tajná. A je bolo jasné, že komunisti od začiatku sú ovládaní Moskvou, idú podľa príkazov už teraz Stalina o chvíľu a budú v podstate predlženou rukou Moskvy. Čiže oni potom budú síce tvrdobrániť Československo, ale len kvôli tomu, že v podstate oni brali tú demokraciu Československu ako spôsob, ako získať moc, ako sa podieľať na tej revolúcii. V prípade, že by tu nebola demokracia, tak nastolia nejakí fašisti, čo sa presne stalo, moc Československu a komunisto jednoducho postrieľajú. Takže toto je zaujímavá vec, že komunisti, ak chceli zničiť režim, tak boli v podstate pro-československy. Dobre, na čo som zabudol ešte? Pozrieme sa podľa výsledkov. Ja som vám dal, decka, pár takýchto vecí. Link sa mi nedá kliknúť. No tak to som pekne spravil. A na tento sa dá, na tento sa dá. Tak ukážem volebné výsledky z roku 1935. Volebné koláče, pretože vy ich budete, decka, vy ich tam samozrejme spracúvate. Takže znovu idem psa zobrať, alebo mi donesú psa, no poď sem. Čili napad sem. Prepáčte, vyrušenie. Dobre. Náš strážny pes, Kerberos, jednohlavý. Unikátny Kerberos, jednou hlavou. Dobre, čiže čo som vám chcel ukázať, decka, bolo, že ako teda dopadli voľby. No a toto sú voľby, ktoré už boli s tou Sudeten Deutsche Partei, Sudeto nemeckou stranou, rovnako Skarpate Deutsche Partei. Agrárnici, sociálno-demokratická strana, ktorej sa pridala aj židovská strana,
komunisti, národní socialisti, ľudová strana, autonomistický blok, pretože ľudáci boli nešťastní, že nedokážu Slovensko celé ovládnuť, preto sa spojili aj so Slovenskou národnou stranou. Tu som vám zabudol povedať, to stále funguje. Martin Rázus je predsedom a združuje takýchto autonomistov, ktorí chcú slovenskú autonómiu, posilnenie Slovákov, ale sú to evanjelici. A oni dovtedy išli autonomistický blok aj s nimi, kým sa pripojila, myslím, ešte jedna maďarská strana a jedna rusínska strana. No ďalšie, ktorých tu mám ešte, už ani nebudem spomínať, si prejdeme sem. No a keď sa pozriete na počet hlasov v posledných slobodných voľbách v roku 1935, ktoré v demokratickom Československu a v jednom z mála získali, tak vyhrali voľby práve nemeckí nacisti. 3 milióny Nemcov, zmobilizované z nich 2,5 milióna presvedčených nacistov a tí, čo mali volebné právo a išli voliť, tak pozrite, 15% vyhrali nacisti, ktorí chceli Československo zničiť. Druhá strana v poradí bola republikánska strana, ktorá získala nejaké necelé percento menej. Ďalší boli sociáldemokrati, 12,5%, a komunisti 10%, čiže z prvých štyroch strán máte dve strany, ktoré chcú v podstate tento demokratický systém zničiť. Čiže toto je vec, ktorú možno aj veľa ľudí nerozumie, nechápe, že obrana slobody a kedy je sloboda... Dokedy môžete slobodu mať? Sloboda je dovtedy slobodou, pokiaľ neobmedzuje slobodu niekoho iného decka. Čiže ak aj budete brať, že niekto vás siaha na práva, alebo tak, myslíte na to, či to ten štát robí, či je demokraticky zvolený, či to robí v záujme zachovania slobody a zdravia ostatných. Čiže toto je vec, čo nazýva sa aj bojovná demokracia a dokáže sa jednoducho ubrániť. Jednoducho dokáže sa ubrániť pred týmito akými nebezpečnými tendenciami v danom štáte. Predstavte si, že by ten útok na Kapitol pre tých kanon, hej, šamana týchto, čo zautočili, že pre nich to bolo vyjadrenie ich slobody, hej, alebo že kto ich má sledovať, prečo by mal nosiť rúško niekto. Hej. A to je ich ohrozenie slobody. Ale pokiaľ štát proti nevystúpi, tak v podstate to skončí buď pádom slobody demokracie, ako v tomto prípade, alebo ja viem, epidémiu a tak ďalej. Národní socialisti 10%, ľudovci 7% v rámci celého Československa, autonomisti, vidíte, že sú tu, nie sa vidíte, ešte Poliaci pridali. A rôzne ešte rusínske strany, napríklad 5%, to je celá podkarpatská Rus, na tú som aj zabudol, ale Karel Kramáš dokonca ich reprezentuje, čiže bola to v podstate taká ako čechoslovakistická strana, bol prvý, ktorý vyhlásil, budoval Československo v Prahe. No, živnostníci, pozrite, nemecká sociálno-demokratická strana robotnícka v Československu získala 300 tisíc hlasov, to je obrovský, to je 10% nemeckého obyvateľstva, čiže dvakrát toľko, možno 600 tisíc, ktorí neboli nacisti. A tí aj mohli potom v Československu zostať, ak prežili teda. No, ešte by som spomenul túto krajinskú kresťansko-socialistickú stranu, Spíska nemecká strana, to sú tí Maďaroni, zo Spíša Nemci, ktorí sú Maďari v skutočnosti. No a toto je strana, ktorej som chcel povedať, Národní obec fašistická. Národní obec fašistická bola strana, ktorú podľa Mussoliniho vzoru chcel založiť bývalý legionársky veliteľ Rudola Gajda. A zistil veľmi rýchlo v podstate, že títo fašisti v podstate sú proti Československu. Jemu sa tak však páčilo, že poriadok nastolia ten stavovský štát a snem. Takže snažili sa niečo tu také budovať a znie to ako oxymoron, čiže protiklad, ale naozaj oni v podstate sa snažili vybudovať takéto organizácie. Knižky o nich napísal Kubo Drábik, čo ste asi boli mnohí z nich z vás na besede s tým minulý rok a vzhľadom na to, ako sme mali včera tú besedu, viacerí ste tam boli, ktorí ste sa ozvali, tak som vám zapísal jednotky, Beatka Martin konkrétne, tak ak by ste mali záujem, to mi tiež môžete v komentároch napísať, tak by sme dohodli takýto webinár s historikom Antonom Hruboňom, ktorý podobne ako Kubo Drabík zameraný na dejiny fašizmu, slovenského fašizmu, čiže môže to byť zaujímavé, zaujímavé veci aj pre nás k téme, aj pre maturantov, aj pre vás. A možno aj k aktuálnym veciam, pretože to ono ide už aj do esej, takže treba ho zavolať, kým nepôjde do politiky, potom už nemôžeme. Dobre, čiže Národní obec fašistická naozaj pripravovala, že vybudovať fašizmus v Československu, aby ho bránila proti maďarským a talianským fašistom a nemeckým nacistom. No, takže ona získala tých, vidíte, 170 tisíc hlasov, ale na Slovensku nič, pretože naši fašisti boli v podstate v autonomistickom bloku, teda ľudáci, vidíte ten gardistický dvojitý kríž a Slovenská národná strana. Ktorá sa však potom od nich dištancovala a dokonca sa zapojila do odboja, do SNP a z nich z agrárnej strany a z národných socialistov a z SNS vznikol tzv. Demokratický odboj v Vianočnej dohode a tí, ktorí potom budú v demokratickej strane po druhej svetovej vojne.
Čiže vidíte, že zaujímavé veci. Potom ten link, keď si skopírujete ten link druhý, tento prvý, tak máte volebné výsledky, ktoré vám pomôžu pri tvorbe tých koláčov zadaní. Dobre, ale ja to spravím asi aj teraz, rovno a hneď, ak sa mi to podarí prísť na koniec. Dobre, som tu na konci a skúsime takto. Tak neviem, či sa už bude dať. Uvidíme. Dobre. Áno, už sa... Nie, nedá sa. Á, tak na tieto spodné. Dobre, čiže tu bude to som chcel ukázať druhú stránku. A tu by mali byť práve jednotlivé v PDF-kách aj v Excel-och získané hlasy podľa politických strán, napríklad z roku 25, 29, 35. No, samozrejme, na písomke by som sa vás to nepýtal, ale tu je krásne vidno celý ten vývoj, že ako republikáni sa držali na tých 10-14%. Ako boli sociálni demokrati, pozrite, 1,5 milióna hlasov, ale potom zrazu pod roku 25 stratili 900 tisíc hlasov. Môžeš ísť, Kerberos? No a bolo to o tom, ako sa od nich odpojili komunisti. No a naozaj po tej veľkej hospodárskej kríze bude aj vidieť nástup, ako pribudlo hlasov najmä komunistom. Budete vidieť, pozrite, zo 600 tisíc na 740 tisíc a sú to nemecká strana 1 milión zrazu. Čiže obrovský, obrovský nárast. Dobre, necháme voľby tak. Pozriem sa, aký mám medzičas, aby sme mohli ísť ďalej. OK, čiže dobre, ja už mám len nejaký 9 minút, presne, takže poďme to nejakým spôsobom rýchlo uzavrieť. Takto boli voľby, teda myslím, že to je rok 1925, ak sa nemýlim, je zdroj Wikipedia, čiže ľahko to nájdete, ľahko si to overíte, no a takto tie hlasy približne vyzerali. Strany, ktoré mali, pozrite, aj 0,5% už mala počet mandátov, už mala, nemala mandát, takže musela aspoň 1% získať, ale pozrite, že Maďarská národná strana, tak mali, vy to nevidíte, ja to vidím, 4 mal poslanecké mandáty z 1,4%. Presne, že by v parlamente Harabin mal, ja viem, 8 poslancov, takže zaujímavá vec. Toto je vec, o ktorej som vám rozprával a niekoľkokrát musíte ju mať ako mantru, aby ste pochopili jednak pražský centralizmus, jednak tú ideu čechoslovakizmu, jednotného československého umelého národa, ale aj možno čechoslovakizmu ako fenoménu aj medzi Slovákmi, že radšej ísť Čechmi a radšej sa hlásiť k Čechom, aspoň navonok, ako jednoducho tú krajinu rozbiť. No a dôvod bol ten, že z hľadiska sčítania ľudu Čechov bolo v Československu 8 miliónov, Moravanov neoddelovali od toho samozrejme, Slovákov odhadom niečo cez 2 milióny. Ich dosť pribudlo, skoro 700 tisíc len za týchto 20 rokov, ale veľká časť, asi 500 000 Slovákov emigrovala do Ameriky ešte. Takže vrátane môjho deda, ktorý sa však vrátil dvakrát tam bol v Amerike za prvej republiky. Avšak v Sudetách, čiže v pohraničných územiach pod Jeseníkmi, Krkonošami, samozrejme Českým lesom a Šumavou a severne od Rakúska, žili 3 milióny Nemcov. Tu na našom území asi 150 tisíc Nemcov v oblasti, samozrejme Bratislava, Svätý Juraj, Pezinok, Modra, potom v tzv. Oblasti Hauerlandu, čo je oblasť najmä Horné Nitry, čiže Prievidza, ktorá bola inak slovenským ostrovom prostred nemeckého územia, ktoré tvorila Handlova, nemecké právno, dnes nitrianské právno, Horná Dolná Štubňa, Sklené a tak ďalej, až na Kremnicu a aj Turčianske Teplice a Kremnické bane napríklad sú tam. Turček, doteraz to zostali nemecké, pretože tieto dve obce jediná aj veľa Kremničanov paradoxne pomohlo povstaniu, takže ich potom nevyhnali po vojne. No v Šiavnici, kde by ste čakali Nemcov, už boli v podstate takmer vyhnutí. Oni boli jednak slovakizovaní už počas stáročí a maďarizácia ich definitívne zrovnala, čiže v Šiavnici by ste našli viac ako 100-150 Nemcov. Hej. Maďarov sa hlásilo za maďarizácie 8 tisíc. Na začiatku maďarizácie nejakých 500. Po 20 rokoch zrazu ich bol 8 tisíc a potom hneď po prvej svetovej vojne ich zrazu bolo zase 1500, o 2 roky na to už len 300 znovu. Nie, že by ich vyhnali asi 200 Maďarov, ale v podstate Slovákov, ktorých bolo 14 tisíc, potom 8 tisíc a potom znovu 14 tisíc. Čiže vidíte, že Slováci, Šťavnici sa nechom museli maďarčine hlásiť. O Židoch to bolo to isté. No, ak by Slováci a podľa ľudákov alebo SNS mali dostať autonómiu, čo potom Nemci?
Ak Nemci majú autonómiu, oni okamžite sa pripájajú k Nemecku, k Rakúsku, obzvlášť od nástupu Hitlera. To bude nebezpečné pre európsku situáciu a nielen pre nás. Takže z tohto pohľadu Slováci nemali šancu na autonómiu, bolo v podstate politicky neprezieravé hlásať autonómiu a vyslovene to bola, tie požiadavky autonómie išli, bola voda na mlyn pre tie irredentistické strany nemecké a maďarské, o ktorých som rozprával, ktoré Československo chcelo zničiť. Preto okrem týchto troch strán, ktoré aj Československo zničili, bola aj Slovenská Hlinková, Slovenská ľudová strana, ktorá už od 30. rokov Mussolini ho bežne ospevoval Hlinka a keď Hitler nastúpil k moci, tak mu Hlinka poslal gratulačný telegram, obdivoval, aký poriadok narobil so Židmi v Nemecku. Takže aj keď hovoria historici aj vychytení, že oni sa fašizovali až v koncu 30. rokov, už tam boli veľmi silné náznaky. No a v roku 1938 vznikne Hlinková garda podľa vzoru SS a SA, a v podstate majú tvrdé protižidovské zákony, protičeské zákony, budú vyháňať Čechov a zavedú Slovensko po boku Adolfa Hitlera do druhej svetovej vojny, pretože ona vypukne 1.7.39 práve útokom Nemecka a Slovenska na Poľsko. Maďarov teda bolo okolo 700 tisíc, hoci by Maďari vtedy tvrdili, že ich sú 2 až 3 milióny na Slovensku. My však vieme teda, že bola veľká časť maďarizovaného obyvateľstva. Ten počet Maďarov zdvihol ešte asi 200 tisíc Maďarov na území Podkarpatskej Rusy, čiže vidíte, že Maďarov už potom vôbec neubúdalo. Napriek tomu, že oni mali ešte nižší prírastok, teda natalitu, tak v podstate Maďarov vôbec neubúdalo. Toto aj svedčí o tom, že v podstate im boli zachované tie jazykové menšinové práva a bola to vlastne falošná dezinformácia, ktorú Nemci a Maďari šírili v zahraničí, že by ich práva boli potláčané. Boli na začiatku, ale tiež to bolo vynútené tým, že napríklad aby zostali učiť na našom gymnáziu alebo mohli pracovať na mestskom úrade či na župnom úrade, tak museli zložiť sľub vernosti Československej republike. Ak to nespravili na základe toho, mohli pritom ďalej rozprávať po maďarsky. Niekto by im, aj tu v Štiavnici, by im každý odpovedal v ich rodnom jazyku, či v maďarčine, či v nemčine. To bolo jedno, ale jednoducho nemohli robiť v štátnej službe. To je úplne prirodzené. Ak nemáte maturitu zo slovenčiny, nemôžete robiť pre štátnu správu. A ak odmietnete a sľúbite napríklad, že dobre, ja sa naučím, mám na to 3-4 roky, to bolo bežné, ale stačí zložiť sľub vernosti. To ja odmietne. Tak potom ako môžete slúžiť tomu štátu, keď si odmietate toto sľub vernosti zrušiť. Čiže takýmto spôsobom bolo vyhnaných niekoľko tisíc Maďarov, ale ani zďaleka takéto počty. No a Rusínov na Podkarpatskej Rusi a severovýchodnom Slovensku bolo vyše 500 000, možno 600 až 700 tisíc odhadom. A z nich aj v podstate moja rodina. Bohužiaľ, v sčítaní ľudí po poslednom návrhu vyškrtli druhú národnosť, inak by som ja mal prvýkrát možnosť si písať aj rusínsku národnosť po mojej otcovej rodine. Hej. Takže keď sa cítim byť polovičným Rusínom, hoci ako moja rusínčina je veľmi slabá. Ale takýchto je veľa ľudí, či Rómov, ktorí môžu mať aj maďarskú, slovenskú národnosť. Mnohí ste z ju viete, že ste zo zmiešaných rodín, alebo mnohí máte známych, čo mamka je Slovenka, otcino Maďar napríklad. Takže nemecké korene a tak ďalej, české korene, hej, že je toho veľmi, veľmi veľa, alebo židovské napríklad, tých by bolo veľa. Takže zaujímavé veci, ktoré sa dejú aj pri tých čítaniach ľudu a pozriem sa, či mi sa mi oplatí začínať. A dve minútky, skúsim prejsť ešte niečo teda, čo tu máme. To je tá slovenská otázka. Ja som v podstate všetko decka rozprával, čiže veľmi rýchlo to zbehnem dokopy. Tú slovenskú politiku ovplyvnilo to, že nás boli 2 milióny. Nás bolo 4-krát menej ako Čechov. Jednoducho to bolo neprimerané, nerovnocenné postavenie. Ale bolo prirodzené. Kebyže nás je 5 miliónov, ako to bolo po druhej svetovej vojne, tak už to bude legitímne. A dokonca aj komunisti v 68. prijali zákon o federácii, ktorom Slovakom umožnili mať vlastné ministerstvo školstvo, riadili kultúru napríklad, niektoré veci v hospodárstve, takže bolo to o dosť iné. Tu samozrejme vládne teda ten pražský centralizmus a čechoslovakizmus, ktorý som sa vám snažil vysvetliť. Samozrejme neznamená, že teraz nutili ich po česky, samozrejme boli niekedy ukazovali veľmi často, že učitelia, že deti boli z katolických rodín, tak sa im vysmievali, že oni ako husiti alebo ateisti. A deťom sa vysvetlilo, že sa chodia modliť a tak ďalej. Čiže bola tam veľká animozita, tým pádom potom aj mnoho ľudáckých politikov. Jozef Tiso učil náboženskú výchovu na gymnáziu v Nitre.
tak on hecoval študentov, aby sa postavili českým profesorom a niekto chodil písať na tabulu Česi, choďte domov, hej, alebo že Čecha do Mecha a Mech do Dunaja. A takto vyháňali pod takýmito heslami, brojili proti tým vlastne Čechom, ktorí sem prinášali vlastne slovanské povedomie, vzdelanie a slovenčinu paradoxne. A mesto maďarčiny. Takisto v ľudovej strane posúdilo množstvo Maďarov a ako som spomenul ten prípad Vojtecha Tuku, ktorý je tu na obrázku zobrazený, kde práve pozor, maďarský klamár idú. Myslím, že to je plakát SNS ešte pred ich koalíciou v rámci autonomistického bloku, kde vlastne ako Hlinka možno, alebo teda Tuka s dvojitým krížom drží kríž dvojitý, kde maďarský žandár kope hrob slovenskému národu. Hej, že nesmiete im uveriť, že nie sú to praví Slováci. To je inak zaujímavé veci, ktoré vidíme v mnohých fašistických stranách, že ako náhle sú oni majú sa dostať do konfliktu s nejakým takýmito trpertí, ktorými mali bojovať, tak zrazu sú veľkí kamaráti, čo ich spája biela rasa napríklad, hej, alebo árijská rasa, to bude druhé svetovej vojne. Čiže ja som vám hovoril o ministerstve pre správu Slovenska, ako fungovalo. Vysvetloval som vám, že v podstate boli to obidve tieto aj centralizmu, aj s Čekoslovakým ako obrana proti tým početným agresívnym menšinám, inak by Nemci mali väčšie práva ako Slováci. A Čechov by bolo možno podobne ako Maďari v Uhorsku, tak Čechov by bolo menej možno až ako 50%, no tesne. Ten autonomistický blok som teda spomínal, čiže katolíci a evanjelici sa teda združili do jedného bloku a žiadali autonómiu podľa Pittsburghskej dohody, ktorá však tú tajnú klauzulu nemala. Hovoril tam, že Slováci majú mať svoje nejaké zastúpenie a samostatný snem, čo Česi nikdy nesplnili, ale tak ako tvrdili ľudáci od roku 1933, že údajne, že majú právo sa otrhnúť, tak to nemali. No ako som vám hovoril, tak bola tá scéna, ste videli, veľmi rozdrobená, vlády sa často menili, no a v posledných voľbách teda zvíťazili nacisti, sudetonemecká strana. Vtedy u nás vyhrával HSLS, ktorá už bude takto, ako vidíte, gardistické kríže, orlice, hajlovanie, kňaz v strede, hej, jeden štiavničan William Rizal, Ivan Javor písal nacistické, až odporné v podstate nacizmus a rasizmus oslovujúce básne. K tomu, čo príde ďalej k zahraničnej politike, už pôjdeme decka na budúce, ešte k hospodárstvu, kultúra a školstvu, čiže ešte jednu hodinu venujeme na Československu tak ako dnes. No, nezabudnite decka odpovedať teda na otázku, ktorú som vám zadal, no a prepáčte za to, že som hodinu natiahol minútu. Takže ďakujem za pozornosť, no a majte sa pekný deň, prajem, čaute.